Vítajte ľudia u nového videa, máme tu Counter-Strike s mojím kamarátom, čiže pripravený? No jo. Hakuna Matata. Hakuna Matata. What? No worries or no trouble. Nádhera. Hakuna Matata. A môžem to po slovensky, prosím? Nech to dám rovno do videa. Čo? Znamená... Čakaj, máme už hru? Máme, a to mě neupozorníš. Nebo ty si sa spýtal v ten moment, jak to začalo pípat. Pím, pím. Ja keď idem na ďalšiu aplikáciu, tak ja proste nepočujem Counter-Strike. A ja keď idem na jednu aplikáciu, to nečujem, ale jak to začalo pípat, tak som to začal počuť. Aha. Samura Malieko. Let's move out. Čo je Ozi 41? Neviem. You just saved Ozi 41 by killing PS Rudy PS. Nádhera. Máme ešte save. OK. Jau! Dobre, to som dostal hlavu. Samura Maleko, ty si jakej farby? Mne sa zdá, že som fialová. A ty? Modrá. To frasa. Ty kokos, prečo si instakiloval? Typek dal proste 4 killy. A mňa dal na radu? Nedal ti headshot? Nedal, to by ukázalo v čete. Aha. Nebol si one shot? Ne. Len počítaj to, že Glock má aj mod, že burst. Tým ťa možno trafil. Dobre, poďme na to. Kam proti nám ide Stalin. Jak Stalin? Kúpi si profilovku. No mňam. To je ešte Ozzy. Type, ktorého som zachránil. A on má skin? On má skiny? Dobre, to zniem jak malé dieťa, ktoré je natešené, že niečo vidí. Tebe videu nebude. Ty zdal vôbec intro? Áno, ja som sa mi otal. Ja... No ale to intro som spravil dobre na kúšteky, čiže to budem musieť zostriať. A, go A. Bomb carrier is on A. A. What do you don't understand? Podľa mňa vôbec nemajú mikrát. Если бы я английский знал бы, бля. Go and learn alphabet. Nice, ja. Tu ešte aj keby, že je posledný. Ešte na one shot a dám headshot. Našetrím si na VPčku. Mám pocit, že nejsem jediný. Co už za to si kúpim toto. Salam alaikum.
Ja neviem, že či to nebude náhodou copyright. Já jsem viděl, jak tam skočil, tak jsem prostě náhodně střílel a dal jsem headshot. Odkud? Ha, asist. Ani neviem, kedy som ho hitol. Deploying flashbang. To neskočím. Žiješ? Nežiješ. Nevím. Toto je střílačka, ty tu robíš parkour. Parkour. Čo je toto? Pištol. Čo? Kamo. AVP. A to tento je AFK? Nice. Není, čak stráží. Já tak to jsem měl jen seklo. These fellas are gonna regret waking up this morning. Kamo, AVPčko. Furt. Za chvíľu som naspäť. Okay. Jsem chudobný. Move it, son. Throwing flashbang. Throwing fire. Som späť. Asi jediný živý. Skvelé. Klačnem to ešte. A majú AVPčka, takže sú na Bčku. Viem. Čo Tak potrebuješ? prostě ta kamera. Čo? Nič. Já nemám vůbec peníze. Zaberem si PP. Gear up. We aren't going on a windy walk here. Tie
dozraje. Daj mi také byť. Nikto na stránke. No. Ba. Padáme jak hrušky. Čako strel! Som dal headshot. Zbytočne. Iba ukázal svoju polohu reálne. Keďže sa na ňo kúkol. Jednu stranu stráži a tá druhá netreba. Ešte sú počuli kroky. Aby nebolo málo. A idem revolver. Ideme obidva? Revolver? Chceš? Nudím sa. Poďme obidva. Ja vlastne to funguje takto. Dá ti headshot, Peťo. Je tam. Ale dal som mu hit. Neviem. No! Ja mám jedno hápko a je za nama. Aj za mnou. Bomba je na Bčku. No tak už to asi netreba. To sa nedáme. Niekto sa neodpojil. Dobre, ja to musím začať hrať normálne. Gear up. We're going in. No idem s tebou na Ačko. No už je po jednom. Throwing fire. No. A je to na nás. Zase. Mám pocit, že idú na Bčku. Mám ja že يا الله هو كيك جريت Na 100% sú na Bčku. Ja by som si to obišiel. وعين انا ديال Tak keby sme obišli, nemáme šancu. Fair enough. Fairy enough. Ne. No, čo, tak to môžeme ísť na Ačko zase. Čo? The wheels Ja idem do týchto dverí, lebo tam vždycky niekto je. Fuck! Dostal si hlavu. Myslíš? To nedá. Daj no scope. Nice. Dva no-scopy. Chcem prebiť, ale viem, že nemôžem. Tak môžem. Už je tam bomba. Jaj. Na Ačku je bomba. Ani mi neoznámil. Či? Mám som nevnímal. Ani ja som to si to neuvedomil. Ale čujem ju pípať. No, to už nestíháte. Aspoň prežím. Aha, vypeč. ولا تشتغل законченный To je moje? Áno. Aspoň malo nejaký užitek. Nemám peníze na Chceš ho ďalší. No, ak bys byl tak milý. Ani hovno.
Čo si čakáš? Hej, to není family friendly content. Ja to viem vycenzurovať, ak myslím. No co už. Som jediný, kto išiel na očko. Hej, a ja som ten prvý, čo dal kill. Nice. Že by nikto nešiel na očko. Zase, že by vôbec niekto niekam išiel. No lebo pravdepodobne už všetci sú mŕtvi. Kamo, konečne. Je to 5v1. Ak sa to tomu typkovi podarí... Co mal? Ani nevidím. Aká? Jednom stalo tvoje... AVP. A? V. P. APVVP. Headshot. Aký seš ban? Warfeed actually. Dobre, ne. Throwing fire. Deploying flashbang. Všetci sú tam? Fuck, má VPčko. A sú tam hned dvaja. Hned dvaja idú na Ačko. Jeden AFK. No dobré, je to HV1. To by mohol vybrať. Protect the bomb. To je AVPčko se skinem. Keď niekto iný používa AVPčko, strieľa presne rovno. Keď ja používam AVPčko, zľava doprava. Finally we are weak. Nemyslím si. Winning game is everything. Kam to zobral? Move it, move it. Co si vyhodil AVPčko? Throwing flashbang. Sen Kraučová. Koľko dal headshot killu? Hned 3 za sebou? Left the game. No akože aj tak byl furt AFK. Flashbang. Ty jakú vývrstku spravil? To je 1v4, čo tam chce spraviť. Není to nejaký profesionál. Throwing flashbang. Terrorists win. Kamo, mám len 3 killy. Ja mám koľko? Let's go, my brother. Nice. Jak to, že niekto má 16 až 20 kg? Mám bombu. Terorist. Technika. Bra. Idem rýchlo na vecko. Michal, keď si gej, tak nič nehovor.
Skvelé. I'm back. Do videa som ti dal nejaký darček, kým si tu nebol. Ja sa bojím, co tam bude. Tak povedz, co jsi tam dal. Ne, prekvapenie ti mám povedať, ako vážne? Tebe šíbe, Ja nie? som... Fakt sa musíš pýtať. Áno. 7 sekúnd. Poď Bčko. Je worth it dostať ban? Ne. Máš pravdu. Bčko, poď za mnou. Čak ja už som predtým stlačil, že... Je dobré, že crouchuješ, ale to switchovanie modu tiež robí hluk. Komu mi ten headshot proste. Nabehne tam a dá mi headshot. Jak? Ešte mi povedz, že sa točil a máme hackera. Viem. Deagle mi dal headshot, ktorý ma proste extrémne neverí. Tu sa kletepe alebo mne. Tebia. Bra! Mierna Dvakrát brz. No co už. prehráva. Myslíš? Surrender. A ne surrender. Ani nemôžem surrender. Prečo zase technical timeout? To zdal ty? Ne. Hánim to líbol. Ten cápek práve, ktorý mi nedal random hlavu. A to je ich najlepší hráč? Fakt? No kúkni si tabulku. Level PS a nieco? Však v tabulke vidíš, kto to lívol a kto nie. Je na spodku tabulky potom. Na. Mám chlpaté ruky. Si divný. Keď prehazuješ zbrane, vidíš si ruky. A sú chlpaté. A daj si nožík. A nemusíš ani klačať. Kúkni sa na tvoju ľavú ruku. Kúkaj na mňa. Wow. Niečo, čo som ti ukázal ja. Teraz do pozadí elevátor hudbu. Ne, nad tým som rozmýšľal. Kamo strašne ticho. Who moves is gay. Práve si sa hýbul, chlapče. Ale ja myslím pohybom, ne kamerou. To je jedno, to sa stále hýbeš. Na. To rodičia by ťa mali Teoreticky- naučiť, že čo je to pohyb. Teoreticky sa hýbeš, aj keď nehýbeš kamerou, alebo tak, lebo tá postava má motion. Práve si sa hýbal. Všetci sa hýbeme.
Takže buď kempe, alebo sú AFK. Veľmi hlavne. Je pri bombe. Má auga. Už nemá. Má. Na dve rany? Auk dáva taký damage. Nedáva. No záleží kam ťa trafí. To je jedno na takú ďalku, podľa mňa nie. Anyways, berem Digu. Neviem proč, ale berem. Guys, I told you, Come on, we let's kill put it them on. all. Boost someone, please. Here. Go. Will you give me boost or will you not try? Jak tam všetci traja. Prečo niekedy ja proste vidím ten výstrel modrý? Counter-terrorista je aký fakt. A to aj strelby ofarbuje? Neviem. Ja som nepovedal, že to farbuje strely. Ja som sa teba spýtal, aký farbuje counter-terrorista. Modrý. This is what we have been working for. Tak idem bez armoru. Dáš mi boost? Hen tam na krabice, aby som ho rozkrčil. Nevím jak, Tým, že si ho ale... skrčíš. Skrč sa ti pri krabici. Dík. Tu stráž. Ne, tak chod s bombou, tak nič už. Tam je. No! A túto stranu sa postaram ja, chod tam. Tak tam sú baja, hej. Práve proto som tam nechcel ísť. A dal mi hlavu. To už je koniec? GG. Most sniper kills. The ancient one, most timeline.